37. homilí sa svätý Izak Syrský začína zaoberať poznaním. Rozlišuje medzi prirodzeným a duchovným poznaním. V tejto téme sa vracia s detailnejším vysvetlením v ďalších homiliách, aby nám čo najlepšie priblížil tento dar, na ktorý nieraz zabúdame. Homiliu začína slovami. Je poznanie, ktoré predchádza vieru, a je poznanie, ktoré sa rodí z viery. Poznanie, ktoré predchádza vieru, je prirodzeným poznaním. A to, čo sa narodilo z viery, je duchovným. Čo je prirodzené poznanie? Prirodzené poznanie rozpoznáva dobro od zla, a preto sa nazýva aj prirodzeným rozpoznávaním, ktorý odlišujeme dobro od zla prirodzene bez učenia. Boh ho implantoval našej rozumovej prirodzenosti a s učením dostáva pomoc a rast. Nie je nikto, kto by ho nemal. Boh vo svojej láske nás stvoril so schopnosťou spoznávať dobro a zlo. To nám dáva schopnosť objaviť cestu k Bohu a plnému zjaveniu. Je to veľký dar. Spoznávame ho v hlase svedomia. Môžeme ho prijať, ale i odmietnúť pohltením týmto svetom a sýtením túžob hriešných vášní. Svätý apoštol Pavol karha takýchto ľudí. Hovorí, Boží hnev z neba sa zjavuje proti každej bezbožnosti a nepravosti ľudí, ktorí nepravom prekážajú pravde. Je im predsa zjavné, čo možno o Bohu vedieť. Boh im to zjavil. Veď to, čo je v ňom neviditeľné, jeho večnú moc a božstvo, možno od stvorenia sveta rozumom poznávať zo stvorených vecí. Takže nemajú výhovorky. Odmietnutie tohto daru poznania podľa svätého Pavla vedie k stále hlbšiemu ponáraniu do hanebných náruživostí, ktoré aj podrobne opisuje v prvej kapitole liste Rímanom. Je dobre vzdávať Bohu vďaky za tento dar prirodzeného poznania, ktorý, ak je prijatý, vedie človeka k viere.